Takže ja vás zdravím pri mojom ďalšom videu. Dnes sa budeme venovať Paid Words, konkrétne My Traffic Value. Chodíme veľa dotazov na to, ako a prečo vôbec vymeniť BAB za akcie. Je to z toho dôvodu, že momentálne je to výhodnejšie. Pokiaľ si počkáte na automatické prevedenie akcií, respektíve BAB na akcie, tak tá hodnota bude niekde medzi 700 a 750 BAB za akciu. Momentálna hodnota sa pohybuje niekde medzi 600 a 650 BAB, takže je to pre nás výhodnejšie, lebo získame viac akcií. Čo sa týka druhej otázky, ako? Prejdete na stránku mytrafficvalue.com, prihlásite sa pod loginom, ktorý používate v Paid Words. Takže ja sa prihlásim. No, úplne tá najjednoduchšia cesta, ako sa dostať do sekcie s akciami, je tuto hore. Prepísať to member na shareholders. Potvrdíte a dostanete sa na stránku s akciami. V tejto hornej časti môžete vidieť, akú má hodnotu momentálne jedna akcia. To je $0,0479, čo nie je veľa, ale malo by sa to zvýšiť. A nás bude zaujímať momentálne spodná sekcia, kde vidíme aktuálnu hodnotu akcie voči BAB. Čo sa týka tej samotnej výmeny, respektíve nákupu akcií za BAB, je to veľmi jednoduché. Tu vidíte najlepšiu cenu, ktorá tu je. Dáte buy a do tohto polička vypíšete, koľko akcií chcete vymeniť za BAB. Ku príkladu chcete vymeniť 50 akcií, ak ich momentálne ten užívateľ má, tento má len jednu akciu. Tu dole vám vyskočí, koľko budete potrebovať BAB. Na 50 akcií by som teraz zaplatil alebo vymenil 32 950 BAB. Potom jednoducho potvrdíte confirm. Môže sa vám stať, že vám napíše, že ten užívateľ nemá dostatočný počet akcií. V prípade sa musíte vrátiť späť. Alebo vám môže napísať, že sú vypredané, alebo vás niekto predbehol v tej výmene. Alebo že je lepšia ponuka. Takže sa vrátime späť. Opäť prejdeme do spodnej sekcie. A pozrieme si niekoho, kto má viac akcií alebo nejaké lepšie hodnoty. V tomto prípade, keď nás napríklad zaujímalo 50 akcií, tak si musíme počkať až na tohto, poprípade skúpiť všetky tieto akcie a dostaneme sa k tomuto užívateľovi. Čo potom s tými akciami? Momentálne 2214 akcií. V podstate tu vidíte ten počet, ktorý máte vy. No a prognoza je taká, že by sa cena tých akcií mala znížiť, prudko znížiť, hneď po swape. Ale potom následne, po niekoľkých týždňoch, možno mesiacoch, by sa mala zdvoj až strojnásobiť tá hodnota. Takže je potrebné počkať. Po prípade môžete spraviť to, že počkáte niekoľko týždňov, kým sa cena zdvojnásobí. Potom si tie peňažky s tým čistým ziskom prevedete na nejaké vaše elektronické peňaženky, následne na účty. Alebo si prevedete len čas a za tú ďalšiu časť si spravíte nákup reklamných balíčkov v Paid Words. Tam by to malo byť do začiatku tiež veľmi výhodné, keďže tým, že sa stane to, čo sa teraz stane, ten prevod v podstate tých BAB bodov na akcie, tak tým ako keby sa celý program resetoval, reštartoval, mal by začať znova, mali by byť lepšie denné výnosy. Ako vidíte, mám momentálne tých spomínaných 2214 akcií. Držím aj hodnotu $124 na účte a ešte mám zainvestované aj v portfóliu v nejakých tých fondoch nejaké peniažky, takže uvidíme, ako to vypálí.
Dúfam, že to bude fajn. No a samozrejme všetky tieto informácie získate aj na mojom blogu onlinepraca.sk. No a držím palce, ďakujem za pozornosť a pekný zvyšok dňa ešte.